Pani Gitka je aktívna, pracujúca žena v strednom veku a ako zrejme väčšina žien neustále zaneprázdnená, ktorej mnoho času na športovú aktivitu popri pracovných a súkromných povinnostiach neostáva. Ja si myslím, že cvičenie prospieva v každom veku a naozaj potrebujeme rozhýbať celé telo pri tej celodennej práci viac menej sedavej. Takže rada by som troška nadobudla lepšiu kondíciu, no a možno by sa to potom objavilo aj na tých kilách, že by bolo ich menej. Zredukovanie hmotnosti, zbavenie sa bolesti a iných zdravotných problémov či obmedzení, najmä pohybového aparátu, ozdravenie stravovania, ale hlavne lepší pocit samej zo seba. To sú hlavné dôvody, prečo sa ženy rozhodnú osobný športový klub navštíviť a prečo sa do ne rady vracajú. Snažíme sa ženy motivovať k športu a k zdravému stravovaniu. Snažíme sa spríjemniť im tréningovú atmosféru. Snažíme sa, aby ženy boli cielene motivované, ale hlavne necítia sa sledované, pretože muži do nášho športového klubu vstup nemajú. Tento fakt ocenila aj pani Gitka Krajačová. Nakoniec ako väčšina cvičeniek, ktoré sa tým pádom môžu plne sústrediť na tréning a nie na to, či sa zrovna nejaké mužské oko neupiera na ich faldy. A v čom je úspech koncepcie tohto osobného športového klubu, ktorého spoluzakladateľkou je aj známa tenistka Steffi Graf? Úspech je založený vlastne len na 30 minútach. Odporúčame opakovať tieto tréningy 2 až 3 krát do týždňa. Samozrejme, môžu ženy prísť cvičiť aj každý deň. A vlastne tréningové časy si nastavia sami na seba do svojho bežného programu. Prídu hocikedy, kedy im to vyhovuje. Či už je to ráno, či už je to počas obeda, alebo po obede, alebo na večer. Ako im to vyhovuje, zaradia sa do tréningového procesu a odcvičia si svoju tréningovú jednotku. Cvičí sa na špeciálne upravených hydraulických strojoch pre ženy v tzv. Kruhovom tréningu, ktorý umožňuje kedykoľvek sa do ňoho zapojiť. Na čakanie na stroj, ako to zvyčajne býva v posilňovniach, môžete pokojne zabudnúť. Tým, že je to kruhový tréning, striedate stroj, hydraulický stroj, medzistanovište, stroj, medzistanovište. Hej. Hydraulický stroj znamená, že si nenastavíte závažie, ale svaly sa precvičia súmerne. Každá si nastaví vlastne tú intenzitu na svoju úroveň. Precvičíte si viacero svalových skupín naraz, tým, že sa tie svaly súmerne cvičia, nezaťažíte kĺby a pekne sa dá sformovať postava. A za 30 minút celého tréningu si prestriedate vlastne tréning silový na strojoch a na tých medzistaniciach sa dá pekne nacvičiť kondícia, koordinácia, balancia. Základné teoretické vedomosti máme a teda je najvyšší čas, aby sme kruhový tréning vyskúšali spolu s pani Gitkou. Pani Krajačová pred chvíľou prišla a zaradila sa do tréningového procesu. Dámy sa môžu postaviť na hoci ktoré stanovište, ktoré je voľné. Pokiaľ sú ale voľné medzistanice, na jednej z nich práve pani Krajačová cvičí, je to odpružená plošina, odporúčame začať tam, aby sa vlastne svaly pekne zahriali a telo sa pripravilo vlastne na šport, na záťaž. Na každom stanovišti sa cvičí 40 sekúnd a prechádzate na iné stanovište. Hej. My sme prešli z odpruženej plošiny na stroj, ktorý posilňuje hornú časť tela. Dámy sa nastavia tak, aby vlastne si na to sedlo nesadli. Snažia sa len opreť, vystrieť hornú časť tela, stiahnuť brúško a posilňovať vlastne prsný a celý ramenný pretenec. Vytráčajú páky tohto stroja nahor, ešte môžeš posunúť vyššie a ťahať lakeť vlastne sem po trup. To je ono. Dôležité je to dýchanie. Nemali by zabudnúť dýchať tie dámy, hej, čo sa dosť často stáva. Upozorňujeme ich, nezabudni dýchať, pravidelne dýchať, prispôsob si to dýchanie vlastne športu, hej. Ako sa vám cvičí? No, tak už je to záťaž, ale príjemne. Novou cvičiacou pomôckou, ktorú vyskúšala aj pani Gitka, je táto vibračná tyč, ktorá je vynikajúcim pomocníkom pri spevňovaní bicepsových a tricepsových svalov v hornej časti rúk, kde robí dámam s pribúdajúcim vekom šarapatu uvoľnená koža. No a na záver, po absolvovaní všetkých strojov v kruhu nasleduje vydýchanie a uvoľnenie svalov prostredníctvom stretchingu. Musím sa priznať, že to bolo únavné, pretože nemám takúto kondíciu, akú by som potrebovala, ale verím, že keď budem chodiť cvičiť pravidelne, sa mi to zlepší. Ženy už za taký mesiac pravidelných tréningov vidia zmeny na svojom tele, ale hlavne vedia
si už vlastne ten tréning, už sa im stáva ten tréning takou dennou potrebou. Vedia si ten tréning zaradiť už do toho svojho denného programu a vlastne vidíme, ako tu ženy prichádzajú koľkokrát unavené, stresované z práce, s ovisnutou pusou a odchádzajú vysmiaté a tešia sa na domov a môžu si ešte vlastne túto novozískanú energiu za 30 minút aj ešte na konci dňa alebo v priebehu dňa krásne užiť. A teraz už len šup do šatne, pod sprchu a hýbaj domov za ďalšími povinnosťami. Tak čo poviete, stojí to za vyskúšanie? O mesačnú permanentku do osobného športového klubu Pod 3 vežami môžete s nami súťažiť. Stačí, ak správne odpoviete na otázku, ktorú si môžete vypočuť v dnešnom telemagazíne alebo ju nájdete na web stránke televízie.